Takže čaute, vítajte u ďalšieho videa. Toto video bude taká kombinácia mojej cesty do Bratislavy z roboty. Idem s našim firemným doblom na prelepenie nových polepov. Ale zároveň vás to aj trošku poinformujem, prečo teraz trošku menej videí. Takže cestujem do tej Bratislavy s našim firemným Fiatom Doblo. Stala sa taká výnimočná situácia, lebo málo kedy sa podarí nejako odklojiť od tej bežnej rutinej práce u nás. Párkrát idem s autom do servisu, ale takto do Bratislavy ma ešte neposlali, takže som z toho celkom rád. Škoda je to, že vlastne prídem z tej Bratislavy okolo nejak, teraz je 6:47 ráno a idem tam vlastne na otočku, takže keď sa vrátim z Bratislavy do Prievidze, tak vlastne idem normálne už do roboty ďalej. Ale inak aspoň ráno, nebudem musieť robiť normálnu prácu, mám trošku zmenu. Dneska máme fajne hmlisto, som za Vestenicami, ale nejako tie hmly už pomaly ubúdajú a vyzerá, že nás čaká pekný deň. Takže tak, idem vlastne do Ružinova, do Bratislavy, kde mi pomenia tie polepy. Som zvedavý, ako to bude, lebo my máme na Doble magnetické polepy a je to dosť blbé, lebo jeden nám už odpadol a vlastne dostáva sa pod ne voda a je to celkom blbé, pretože sa tam deje taká náletová a povrchová hrdza, čo je pri rok a niečo starom aute nič moc, ale predsa už za ten rok aj necelý rok aj pol, myslím, sme nabehali 141 000 km, takže celkom sranda. Vypol som blesk, aby ste to videli. A tak teda auto budeme mať vlastne do nejakých 180 000, potom nám ho budú meniť. Ale neviem, či sa toho dočkam, pretože až všetko vyjde, tak by som mal začať pracovať v zahraničí skrz to, že príjmy na živnostníka na Slovensku nie sú nič moc a akor v tejto našej firme, kde pracujem. Takže by som chcel takúto nejakú zmenu. A len tie rýchle updaty, aby ste vedeli, čo sa vlastne deje, tak v podstate tým, že je zima, tak moc na aute nerobím. Tým, že telefón, s ktorým väčšinou natáčam, ktorý má aj veľkú pamäť, aj dobrý foťak, tak ten mám aktuálne pokazený. Takže až tak moc nenahrávam, teraz prerábam Imprezu, kompletne robím interiér a budú sa robiť tej tlmiče a väčšie brzdy z 3-litrového Legacy. Takže to je teraz rozrobené, to nejako natáčam, neviem úplne ako to dopadne, koľko toho bude. S tým, že vlastne tlmiče a brzdy si asi ja nebudem robiť, pôvodný plán bol, že áno, ale potom som mal nejaké problémy s chrbátom a neviem, či je úplne vhodné pre mňa ešte v celkom relatívne chladnom počasí experimentovať niečo s tým autom, aby ma potom seklo a bol som bez roboty, pretože keď nezarobím, tak nezaplatím, jak sa vraví. Potom teda update, ktorý vám poviem, je vlastne, že čo som mal Feldu, tú bordovú, tak tá sa predala. Predala sa fakt, že za smiešných... Ahoj. Koľko? Ani neviem. 250 € asi. S tým, že bola normálne pojazdná aj s STK-čkou. Ja som to predával za 500 €. Strašne dlho. Nikto to nechce. Fakt už tie autá nemajú... O tie autá už nie je taký záujem ako treba z 5 rokov dozadu, 10, čo je pochopiteľné, pretože Felda už má cez 30 rokov. A jednoducho sú bezpečnejšie, rýchlejšie, modernejšie auta, ktoré sa dajú zohnať za ceny, ktoré kedysi stávala Felda. Aktuálne sa nachádzame na obchvate okolo Bánoviec nad Bebravou. Ja som trošku zaseknutý za kamionom a dodávkou predtým plachtovou. A začína sa nám teda zdenievať a zosvetľovať. A mám pred sebou ešte teda 154 km a hodinu 34. Ideme teda po diaľnici, lebo naše auta disponujú diaľničnou známkou, aj keď po diaľnici reálne idú tak raz za rok. No konkrétne toto naše ide po diaľnici prvýkrát, odkedy ho máme. Takže tak. Keďže u nás v okolí moc diaľnice nie sú, nie že by to bolo niečo výnimočné na Slovensku, výnimočné skôr keď niekde sú. A vlastne mám nachystanú aj novú sériu, na ktorú sa veľmi teším, len potrebujem k tomu viac veci a tou hlavnou je opravená Impreza. A ďalej GoPro kameru, tu už som si teda zohnal Hero 3, ktorá je fakt že stará kamera, ale čo som pozeral, tak aspoň na začiatok tej série, tak tie videá z nej nie sú strašné. Vyzerajú celkom obstojne, mám vlastne 3 akčné kamery, Hero 2, Hero 3 a Vegu myslím. S tým, že tá Vega natáča nič moc, ale vlastne potrebujem 3 s tým, že tá Hero 3 bude hlavná a tie dve budú pomocné.
Ďalej mám rozstrihaný autotest na Miatu NBčku. Akurát, že ten telefon, čo mám aktuálne pokazený, tak tam mám zvukovú stopu od toho, takže tu budem potrebovať. A niekoľko ďalších videí mám rozstrihaných tiež vlastne striham to cez telefón, cez aplikáciu, tie videá väčšinou. Autotesty striham cez počítač, ale cez tým, že nahrávam na ten telefón, tak väčšinou to strihame cez ten telefón a tá aplikácia v telefóne nie je síce taká dobrá ako DaVinci Resolve, cez čo strihám autotesty, ale je taký o mnoho jednoduchší a viem naozaj si k tomu sadnúť, keď niekde na niečo čakám a trošku to postrihať, alebo fakt to je také, fakt som produktívnejší pri tom strihaní ako pri DaVinci Resolve. A samozrejme DaVinci Resolve je kvalitnejší. Každopádne celkom dlho trvalo zháňanie tých vecí na imprezu. Bral som brzdy od niekoho iného, interiér, potom som zháňal tlmiče, jedny som kúpil, zistil sa, že nie sú dobré, tak som ich vracal. A vlastne teraz sme zastavili na tom, že mám objednané čisto nové Dane Pro Street Z Flex, myslím, že je to rada, tlmiče. Okolo nejakých 970 € stáli, takže ma to fakt zabolelo. Ale v podstate, keď som si to prerátával, čo by ma všetko stalo, tak hej, toto ma dokopy s vrchnými uloženiami vyšlo niečo cez 1000, kdežto keby idem na nejakú kvalitnú značku tlmičov, ale nie aftermarketovú, proste neviem, Bilstein, tak ma to vyjde 600-700 €, takže už to nebol až taký gigantický skok pre mňa. A hlavne sa teším, že to auto bude fakt jazdiť fantasticky, sú o mnoho väčšie brzdy, tuhý podvozok, ktorý si chce mimochodom ísť dať nastaviť do Jab Garage v Bratislave, pretože tam sa priamo na to špecializujú. Keďže sa aj výškovo aj tuhostne staviteľné, tak naozaj ich chce mať odladené dobre. A keď to chcete mať odladené dobre, tak by ste mali ísť na stroje, kde merajú tú účinnosť, kde vlastne oni vám berú v potaz, ako budete s autom jazdiť, aké je to auto, akú má váhu a podobne. A nedávno som domontoval ten interiér a to bol akože celkom boj, však z toho uvidíte asi nejaké skresané video. Takže ešte nejaké videá mám v tom druhom telefóne, nie som si teraz istý aké, takže je dosť možné, že chronologicky vyjdú síce až po tomto, ale odohrali sa predtým. Ja vlastne z tých informácií, čo som chcel všetko, tak už mám len dozostrihávam zvyšok tohto dňa, nech je to aspoň také celistvé video, není to len 3 minúty toho, ako rozprávam. Sme teraz už na konci Bánovického obchvatu a mierime smerom na Trenčín, alebo teda ku Trenčínu. Mimochodom v našej partii a okruhu mojich blízkych kamarátov sa akurát v tomto období, čiže zimnom už jarnom, na autách, kde je naozaj veľa, kamarát Paťo, čo má to IS-ko, o ktorom už bolo video, tak ten samozrejme zase sa do toho pustil. Ten si zohnal tlmiče z TT verzie, takže to má nižšie, dáva väčšie brzdy z S-klasového Mercedesu, teraz mení riadenie, zohnal si nejaké drevodekory, takže ten ide tiež bomby. Druhý kamarát, čo má toho Leona, na ktorom som bol pre na ktorom som bol pre Alfu moju, tak ten tiež sa celkom hecol, ten tam teraz tiež prerobil interiér, dá si tam vlastne takéto dvojdynové rádio s navigáciou, tak podobne, ale vlastne šetrí, lebo si ho chce celolakovať a bodykitovať, takže ten vlastne šporí. Ďalší kamarát, ten si kúpil 39 BMW, 5-kovú radu teda, 3 liter diesel v takej svetlomodrej farbe. Odtieň som si nezapamätal, viem, že ich vyrobených asi 7 v tej farbe či koľko, ale hen to je jasné, že originál to bolo kedysi prelakovávané. Ale fakt s takou, akože je tam nej veľa roboty, ale so zaujímavou výbavou, treba z elektricky ovládaný volant, hej, ako klima, šíber, to sú také klasické veci pri tých autách, ale je tam aj veľa tých vecí nad to. Druhý kamarát s tým strieborným IS-om, ktoré sa tiež párkrát myhlo na videu mojom, tak tam vlastne odišiel motor a kúpil si k tomu 46 Touring, aby mal na čom behať, na ktorej tiež odišiel motor. Má šťastie teraz s tým, takže vlastne teraz stojí na tom, že by to asi aj chcel dať robiť, nechcel. Je taký na pomedzi, nevie sa úplne rozhodnúť. Takže je to u nás automobilovo zaujímavé. V podstate každý prerába, nikto sa nevozí, takže už nech je to obdobie, kedy sa budú všetci voziť.
Som zvedavý, ako to bude aj v lete, aj celkovo s tými videami. Dúfam, že sa mi to nejako podarí. Až sa podarí teda tá práca, tak ešte neviem, že či tu budeme len týždeň z mesiaca, 2 týždne z mesiaca. Ešte úplne nevieme, takže všetko je také otázne, hej. Často sa ma niekto spýta, že pôjdeš tam na akciu a neviem im povedať, lebo fakt, že neviem, či pôjdeme na 90's Czech Roads tento rok, či pôjdeme na Japfest, či pôjdeme na Neresku dozvolená, naozaj neviem. Rád by som, uvidíme, ako to bude vychádzať. Už sme teda v Svinnej a blížime sa k Trenčínu. Tak už sa nachádzame pred Trenčínom. Vidíme to podľa času a zápchy. Mimochodom, mám tam byť o 9:00, vyrazil som skôr, 8:29 mi ukazuje príjazd. Vyrazil som na schvál, aby sme mali takúto pohodičku, nemuseli sa stresovať a ponáhľať a myslím si, že nám to pomôže v týchto zápchách. Tu sa nachádza BMW predajňa s ich aktuálnymi generáciami obľud a odchádzajúcou generáciou trojkového radu generácie G20, ktorá je podľa mňa krásna, z Alfou Romeo Giulia, pre mňa druhé najkrajšie auto na trhu aktuálne a má odchádzať. A majú nahradiť niečo, čo dizajnoval ten Rumun, ktorý už teraz dizajnuje pre Rolls-Royce, myslím. Takže vyzerá tak, jak vyzerá, vysoká, nepekná, komplikované tvary, ktoré k sebe proste nezapadajú. Tak jak 5 a 7. To keby dizajneri 39, ten Japončík videl, čo sa bude diať o 30 rokov, tak by asi dostal srdcovú zastavu. Hľadám opäť, začíname, za chvíľku odkláňame na diaľnicu D1. A aby som nebol úplne neférový k BMW, tak aktuálny dizajnový jazyk Subaru je tiež za mňa úplne otrasný. Nová generácia Forestra, ktorá prišla, vyzerá jak Ford Explorer spred 5 rokov a Outback, ktorý premenili z kombiku, ktorý bol úspešný, na gigantické SUV, ktoré pripomína americký Subaru Ascent, ktorý nikto nekupoval, tak to som tiež absolútne nepochopil. Uvidíme, aký to bude mať dopad na ich predaje. Dúfam, že sa to tam podpíše a uvidia, že je potrebné to auto vrátiť späť k tým koreňom toho terénneho kombiku, ktorý je podľa mňa fakt jedinečný v dnešnej dobe, keďže každé auto sa mení na SUV, každý sedan, každý kombik zaniká, len aby boli SUVčka, ktoré sú kupované z neviem akého dôvodu, keďže auto behá buď po meste, buď po diaľnici, alebo po okreske, a po okreske je nepoužiteľné, lebo je zbytočne ťažké a vysoké oproti sedanu, hatchbacku alebo kombiku. V meste je zbytočne nespratné a menej ekonomické a ekologické, keďže je ťažšie. A za tretie, diaľnica je zbytočne vysoká, má vyšší odpor, je hlučnejšie ako sedan, ktorý mi mal podobné odlučnenie a tiež žerie viac, pretože je proste vyššie. A aj toto bolo krásne auto mimochodom. Zase sme v zápchách a toto bolo také moje vyliatie aktuálneho automobilového trhu a situácie v automobilizme, hlavne dôvodom Európskej únie. Takže tak, potreboval som to dostať zo seba von, lebo v posledné dni sa s tým často stretávam, keď počúvam nejaké podcasty a dosť ma to mrzí, ako to aktuálne je, tak jak Mazda 6 skončila, čo bolo krásne auto. Hovorilo sa o jej nástupcovi, keďže Mazda má teraz tie uchvatné 6-valcové motory. Mala prísť Mazda 6 so zadným náhonom, so 6-valcom. Neprišla, pretože jednoducho CX-5 sa viac predávala ako Mazda 6, čo je na druhú stranu trošku pochopiteľné, keďže Mazda 6 si prešla 3 faceliftami, aj na trhu už naozaj veľa. A je na trhu už naozaj dlho, ale za mňa to bolo jedno z najkrajších aut na trhu. Tak teda, no, veľa mojich obľúbených aut, hlavne z toho segmentu D, sa vytráca, či už Opel Insignia, Ford Mondeo, Mazda 6, aj auta, ktoré mi neboli až tak srdcu blízke, ale proste boli tie veľké sedany, hej, Kia Optima, alebo aj kombiky, hej, Subaru Levorg, Hyundai i40, Kia Stinger, proste všetky tieto auta miznú, čo je veľká škoda. Keď sme pri tej Mazde, tak ďalšia vec, o ktorej sa môžeme pobaviť, je Miata, ktorá je tiež už na trhu dosť dlho, lenže proste Mazda sa bojí, čo bude ďalej, pretože také auto, akým je Miata, už proste u nás v Európe s euronormami nespravia. Pretože každý tu rieši len euronormy, čo idú z výfuku auta, nikto nerieši euronormy, ktoré sa, alebo teda znečistenie, ktoré sa robí výrobou, odpadom, prevádzkou, proste. Ja nie som hejter elektromobilov, ja to chápem, podľa mňa je to skvelý doplnok k tomu, čo máme, ale Únia by nemala by proste kázať výrobcom, ktorí sa do toho rozumia, inžinierom,
to, čo majú robiť, nemali by kázať ľuďom, čo si majú kupovať, mali by to proste nechať na voľnom, demokratickom obchode. Robte áno, samozrejme, jasné, že euronormy dávajú zmysel, euro 4, euro 5, jasné, chápem, veď tie auto sa musia zlepšovať a byť ekologickejšie, ale nemôžu to robiť na úkor toho, že zničia náš automobilový priemysel v Európe, ktorý si tu chováme 150 rokov. Tak toto je ukaz Felicia na diaľnici s diaľničnou známkou. Spek, strešné okno, lakované zrkadla, čierne stĺpiky, elektrony GLX16. Tak to je vúz. Aktuálne končiaca Z4 na trhu je tiež podľa mňa veľmi pekné a podarené auto. Dá sa zohnať ešte s manuálom a za relatívne OK cenu. Škoda tiež toho auta, neviem, či bude mať nástupcu, keďže ten trh dosť padol. Trošku vyšvihli predaj, keď pridali manuálnu prevodovku, ale uvidíme, čo z toho bude. Takže toto je môj voz. Sú tu tieto magnetické polepy, ktoré sa idú meniť. Vidíte, že sa pod tým furt skrýva voda a špina. Takže to nie je vôbec ideálne pre to auto. Toto je inak väčšinu času moje auto, jasne strieda sa, ale väčšinou ho mávam ja. A môj kamarát Paťo u nás začal brigádovať a ako pozdrav mi prvý deň poškrabal moje auto. Inak je naše auto fakt v dobrom stave. Oproti tým ostatným doblám, čo prišli v rovnakú dobu, čo sú už obuchané z každej strany a keď ich šoferujete, máte pocit, že majú 350 000 km, pridáte plyn, začne nimi triasť, tak toto naše je fakt zatiaľ v dobrom stave až na ten jeden škrabanec. To relatívne starám. Nie každé kurierské auto vyzerá relatívne čisto ako toto naše, má smetiačik, ale toto moje teda má, ja sa o to celkom rád starám. Aktuálne je teda dosť špinavé, keďže posledné dni prší, takže s tým nemám moc čo urobiť. Máme dovolené len 2 umytia mesačne, takže to vychádza tak, že chodím občas za 50 centov za euro na vapku častejšie. A ešte keď sme pri tom trhu aut aktuálne, tak veľmi musím pochváliť novú generáciu Škody Super, ktorá vyzerá dobre, je veľmi dobrá. Musím veľmi pochváliť aktuálnu generáciu Škody Super, ktorá vyšla, nie len dizajnovo, ale aj celkovo spracovaním a aj Toyota Camry, hlavne tým spracovaním, ale aj tým dizajnom. Idem teraz naspäť na diaľnicu, Bratislava je asi 100 km od nás, nebudem až tak točiť, pretože sa chcem sústrediť na jazdu a používať obidve ruky. Aj keď rozmýšľam, že by som mohol trošku podesiatovať desiatku, ktorú som si robil, lebo za jazdy to nie je zrovna šikovný nápad. Tak už prichádzame na miesto. Môj vedúci mi spomínal niečo, že tam robia autobusy či čo, a videl som z mostu tie červené sorky a červené crossway, čo majú kvázi prímestskú dopravu okolo Bratislavy, také červené s bielým pásom. Takže to bude asi ono. Tam jedna odchádza práve. Tu je dnes už spomínaná G20. Jop, je to Arriva. Takže tu sú Arriváky, tu sú normálne trojosáky, tam sú sorky vzadu a budú mi ten polep lepiť až 4 hodiny, mi povedali, lebo idú vlastne dávať úplne iný polep, ktorý majú ostatné autá na Slovensku, lebo my sme boli špecificky tým, že sme mali magnetické, ostatní mali lepené, takže už aj my budeme mať lepené. No, takže nakoniec to robili 4 hodiny, lebo nemenili len magnety, ale dávali komplet rovnaký polep, ako majú všetky ostatné auta na Slovensku. Takže už nemáme originálny kus, mne sa to ľúbilo predtým viac. Nadpálili to vlastne tu, ale aspoň nie je vidno ten škrabanec. A hovorím, že ale dali vám vedieť, že je tam ten škrabanec, a on na to pozrel, že toto nebojte, od vás tu bolo 17 aut a každé bolo oplieskané z každej strany, takže toto je úplne že nič. Takže polepené to máme, ja som už vyšiel z Bratislavy, som na odpočívadle a idem teda smerom domov. Ja vám asi už sa teraz s vami rozlúčim, takže vám ďakujem pekne za zhliadnutie a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.